OK, takže vás vítam u nového videa. A povieme si smutnú vec. Zajtra je škola. Martin, ty si úplný chuj! No, dobre. Čiže každý si prichystajte svoje rúbsaces a choj, priprav sa, hej. No a ešte nejaké na začiatku info, hej. Každý, kto z vás hrávate Pokémon Go, tak si dajte predmeno Gulas. Hej, Gulas. Dajte si to takto, ako to mám ja, lebo proste, keď pôjde nejaký typek po ulici a uvidí gym, kde je niekto z gulášu, tak si povie: chlapci, ja to nejdem ničiť radšej, veď ma ešte zbije ma celý gang gulášu. Chápeš? A proste budeš môcť vedieť rozpoznať, či je takto z gulášu, že ho pohľadka, že Mojko, ty si frajer, ty si gulášik. Chápeš? Takže proste daj si tam ten guláš, ťa budem uznávať. Budem ťa hladkať. No, a čo ideme dneska hrať? Ideme si zahrať bombarena.com, hej. bombarena.com. Už som to raz točil, len sa mi vyplo nahrávanie, nechci vedieť, aké som mal nervy. Komputer. Robíš si srandu, že sa vyplo? Robíš si srandu, že sa vypol ten počítač? Prečo som si na to musel spomenúť? Prečo? No dobre, ideme na to, dáme start game. Ide tu vlastne o to, že proste tu idete, no, hej, neviem sa vykoktať, lebo som gramblavý. Ide to vlastne o to, že pokladáte bomby a musíte proste zabíjať ostatných ľudí s tými bombami. Aha, ukážeme ti ukážku, teda ukážeme si ukážku. Pozeraj, prídeš, zabombí ho šo... Nie! On nás zabombil, chápeš? On nás zabombil. Takto sa to hrá, A tam hore vidíš proste skóre. Ja mám jedno skóre, lebo som zabil jedného týpka. Pozri. Nie! To čo, jak ušiel? Buzerant. Poď sem. Jak mohol ujsť? Nerozumiem tejto hre. A získavate z týchto hlín, keď rozbijete, tak môžete získať nejaký power up. Napríklad ja som mám teraz rýchlosť. Hej, mám rýchlosť. Celkom dobre som ju využil, by som povedal. A chcem plakať. Chápeš? To čo? Bombička. Nie! Ja už mám skore 0, chápeš? Som skoro umrel, chápeš? Dobre, teraz ideme zabiť túto VV3V3. Kokos. Prosím. Krista, poď sem. John! Krista. Poď sem. Lebo keď sa naserem, ty kokos, tak pôjdeš sem. Ja neviem nikoho zabiť, alebo čo, som gramblavý už. Poď sem. Frajerko môj. Zlatý. Poď. OK, môj cieľ je John. Hej, ideme. Proste ideme. John, poď sem. Poď sem. Krista. Tak. No! Poha! Dobre. Zombík. Tebe už nepomôže ani Vilko rozboril. Chingilingi. Skore 2. No čo, John, poď sem. Ty chuj! Aha. Zlako, čo? Vygrcám do toho kýbla, čo tu je dole. Hej, si funny. Videl si to? Akože, videl si to. Alebo videla. Alebo neviem, čo si, ty kokos. Ja som proste... Hej, replay. Vidíš? Idem a zrazu ma to zabíja. Len tak. Keď som bol už od toho 2 kilometre. Idem zjesť tento kýbel, rozumieš? Tento smetný kôšť, čo tu je, toto bola, zjem to, ešte raz ma takto zabije, tak to zjem. No, poď, zombík. Z tejto misky budem žrať dnes večer, Krista asi, lebo ja už neviem. Poďem! Nie, jak sa mi to mohlo seknúť, Kokos, kebyže tento stôl. Neviem. OK, vracame sa do kondície, máme 2 skore. Ty chmulo. No ešte že tak, no poď sem.
Dobre. No poď sem. Aha, pozeraj, kto tu je. Zebije. Zebije. Ja sa zebijem. Kokos, poď sem. Aha, orechovník, makovník. Jak som Are you fucking gay? Bombičky, extra bombis. Dobre, chlapci, teraz mám extra bombičky. Zničím všetko. Celý svet bude hore nohami. Poď sem! Easy, zombík, nepomôže ti ani Vilko. Tak, poď sem, V3. Krista, ťa rozbijem, ako cinkota. A poď sem, V3. A ja to čo rozbijem? Ja rozbijem tento zvárač, či čo to je, Krista, Vinko. Krista. Hej, round ended. Dobre. To mám na to, aby som si zatiaľ, keď to bude vypínaté, ja si toto narujem do ryti, však? Páči sa ti, však? Keď tu trieskam o ten stôl. Je to vtipné, však? Ok, teraz ako to vidím, tu mám strašne veľa power-upov, všetko poberiem. A John tam je dole, poď, no poď mi, cinkotka. Easy, zombie je mŕtvy? Som prvý! Ale choď tam, zjesť halušky. Ja som prvý. Zombík, ja som... Toto je instant karma, bo čo? To podľa mňa, viete ako vymýšľali túto hru? To prešli, poplieskali riťou po klávesnici. A vzniklo to, chápeš? Poplieskali riťou po klávesnici a vznikla táto hra, Krista. Poď sem! Cinkota. Ja mám skóre 5 a všetci majú skóre 0. Ja mám skóre 5 a všetci majú skóre 0. Ešte raz to zapakujem, lebo sa mi to ľúbi. Lebo čo? Lebo ja som ten najväčší... Si privrznem kokos! Dobre, už sa to volá ako rozi... Bomber and are not connected. Please reload page. Hej. Však? A ja si vravím, lebo som prvý však. Lebo vždy, keď som dačom dobrý, tak vždy sa to musí dosrať. Hej? Lebo nemôže byť koniec a tam vypísané, že Martins win. Ale kebyže takto iný vyhráva, tak už to nepadne však. Počúvaj, toto Bomber Arena, to ani nezapínajte. Tvoja manka není konektnutá, prosím ťa. Ešte niečo? Krista? Vedieť... Bol som prvý, chápeš? Bol som. Pri tebe vždy. Aj keď si ma nechcela vôbec. Čo ideme robiť, chaloši? Čo ideme robiť s týmto? Pozeraj, čo mi to robí. Takže už to ukončíme. Dáme na záver otázečku z Asku. Hej. Otázečku z Asku. Takže ideme na to. x.sharley.x sa pýta. Aké máš pocity z toho, že ti dnes spadlo z 10-kilometrového vajca kabuto? Čo si poviem? Na tom sa ani nebudeme baviť. OK, takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte like. Pokiaľ nie, tak vás idem teraz vyrektiť. Alebo teba. Neviem, ako ti to mám povedať. Že idem na to, hej. Včera som si odfotil hovno na tvoj telefón. A ty si to dal ako profilovú fotku. Lebo si myslel, že si to ty. Takže uvidíme sa u ďalšieho videa a čau. Pokus číslo 1 a vysvetlím mi takto, prečo mám vlastne na hlave okuliare, poďme, ne? Môžeš? Ale také to sundáva. Čo robíš? Ale pána, Jana. Skoro na jo, tam aj s tými očami. Ja ti dám taký kus, že bude tvoj tornádo. Poď ti ukážem to. Čo tu stojíš ako gentleman? Čekám, až to zmrvíš a ja ti môžem... Ale ja tu teraz nejdem zmrviť, ja tu teraz idem prejsť. To mi máš plesnúť do ksichtu. To čo tam budeš toľko? Dobre, ideme na to. Znovu, hej. Musím to dať. Pomodli si takto za mňa? Ja sa s teba modlím, že budeš nikdy víc mokrý. Tam smieš sa tou kamerovka, vieš? Vieš, ja sa teším, že ťa zase bolí. Hej, to je na hlave spraviť.
Nezabudni si zjebnúť na tego Pokémon Go guláš pred menom.